Ja som teraz napísal tri texty, ktoré vyšli knižne a dá sa hovoriť, že ide o takú voľnú trilógiu, ktorá má jednu spoločnú geografickú kulisu. Geografickou kulisu je Karpatský priestor, ktorý začína hneď za vysokými tatrami a ide na východ cez. Sever Slovenska, juhovýchod Polska a cez západnú Ukrajinu. A ja tu je najjužnejšiu časť, ktorá sa hovorí podkarpatská rúza, ale niekedy je zakarpatská Ukrajina a končí niekde tesne za hranicami Ukrajiny a Rumúnska. Mňa ten priestor zaujímal preto, že som tam vyrastal svojich 15 rokov a potom v dospelosti som tam začal chodiť na turistiku, na návštevy známych a začal som po ňom cestovať aj z nejakých pracovných dôvodov. Až potom v dospelosti som si uvedomil, aké to teritorium je nesmierne zaujímavé, aké je pestre. Začal som v ňom objavovať veci, ktoré som dovtedy, kým som tam žil, vôbec nevnímal. Ušli mi banálne, samozrejme, alebo absolútne neviditeľné. A čím častejšie tam chodím, tak tým viac sa mi ten priestor zdá čarovný, magický a tým ďalej viac ma k sebe, ako keby niečo priťahuje.